Ja som si teraz niečo uvedomila a vy z toho budete mať výhodu. Počúvajte. Idem vám dávať sem odkaz, lebo tak idem sa mikroihličkovať hneď po enzymaku. A uvedomila som si jednu vec, že ja pri tých mikroihličkovacích balíkoch, máme ich 2, nemám enzymak. Ja to už proste považujem za takú absolútnu nevyhnutnosť a rutinu, že oh my goodness. Tak ja to idem asi urobiť tak a hneď vám k tomu spravím e-mail a hodím, že si dáme pre tých verných, ktorí sú tu aj v lete a nezabúdajú na to aj v lete, akcošku, a pri tej poslednej zlacnenej cene na balíky vám dám enzyma gratis. To musíte vyskúšať. To je proste každú nedeľu a výsledok je neskutočný.